Jana 23. a Jana Pavla II. Vyhlásil pápež František za svätých. A práve pri tejto príležitosti sa v kostole Najsvätejšej Trojice konal koncert farského orchestra a spevokolu. 14 piesní, zaplnený kostol a spokojnosť všetkých, čo si v nedeľu o 15. hodine našli čas na koncert. To sú slová, ktoré najlepšie vystihujú slávnosť zorganizovanú pri príležitosti kanonizácie dvoch zosnulých pápežov. Na pontifikát Jána Pavla II. Si mnohí zo spevokolu a našej farnosti živo pamätajú. Je niekoľko tých, čo za ním cestovali, aby sa duchovne naplnili a videli ho naživo. Ján 23. bol na Petrovom stolci v rokoch 1958 až 1963 a predovšetkým vďaka diplomatickým aktivitám dostal prezývku pápež mieru. Koncert v deň svetorečenia zorganizoval Peter Košťal. Ten nám prezradil, že ak bude v našom meste noc kostolov po druhý raz, mládežnický spevokol na ňom určite vystúpi.